Čaute ľudia, vítajte v mojom dnešnom videu. V dnešnom videu ukážem, čo som si kúpila, čo mi dneska prišlo, čo som si objednal. Objednal som si Pokecov merch a Tariho oblátku a cukrovátu, to si dneska rozbalíme a ochutnáme. Tu som si kúpil, tu som dostal 55% zľavu na Pokec, na ďalší nákup Pokeca. Potom tu je tričko. Pokecové tričko. Čo to je? XL-ko. To bude trošku veľké. Nevadí. Máme tu takéto pokecové tričko. To si vám ukážem, jak to na tom budem vyzerať. Tam je, tu je. A Pokecov prsteň. Takže idem sa obliecť a dám si to na seba. Už to tu mám. Pokecové tričko. Celkom pekné, plechovka. Je to Pokecov drink. Podľa mňa si toto je najlepšia kvalita trička, ako som kedysi mal. No sú aj kvalitnejšie, ale pre mňa od merchov, od tých youtuberov pre mňa to je najlepšie. A teraz si ideme rozbaliť Pokecov prsteň. Takže už mám na sebe Pokecov prsteň. Celkom dobrý, ako trošku je veľký ešte, ale tak to nevadí. A teraz si môžeme ísť rozbaliť Tariho cukrovú vatu. Ideme na to. Takže tu máme cukrovú vatu Tariho. Kúpil som si to v Maťových akciách, lebo chcel som si to najprv objednať, ale neobjednal som si to, takže som si to kúpil. A je tu tetovačka. Je tu jeho Tariho tetovačka, to si hneď nalepím, lebo to chcem si nalepiť Tariho tetovačku. To si nalepím tu na. No ideme ju ochutnať. Počkajte. Je takáto tetovačka, ešte vám ukážem. Tari parkour. Chutí strašne umelo. Uj, kam to chutí strašne umelo. Ako, chutí to trošku umelo a celkom dosť. Leko, dá sa to jesť. Celé by som určite nezjedol, to by som odpadol na mieste. Ne? Teraz si ideme ukázať, čo som vyhral na súťažnom kóde. Takže už som nainštaloval kód. Tu je heslo. Je to nevidno veľmi. Tu. A teraz ideme na to. Čo to bude, čo to bude? Prosím. Plišák, prosím. 15% zľava, to som čakal. Tak nič. Máme cukrovú vatu. Dávam tejto cukrovej vate. Dávam jej 6,5 boda 10. Tetovačke dávam 4 z 10. Zľave, ktorý som dostal, Pokecov dávam 10 z 10. Za prsteň Pokecov, ktorý som mal tam, som si objednal, dávam 10 z 10. Tričko tiež 10 z 10, takže boda. Ideme na Tariho oblátku jahoda. No, tu máme Tariho oblátku jahoda. Zvedavý, ideme tento otvoriť. A kde by mala byť akože ten kód? Kde by mal byť akože ten kód, ale tak OK. V strane obalu. Nič. Mala by to dňuka. Jak to smrdí jahodovo. Ty vole. Takže
takýto keksíček. Nie. Vlastne, počkaj, musím ešte raz do toho kusnúť. Chutí tak taký, chutí to nejaký keksík, taký lacný keksík jahodový. A tá cukrová vata chutila taký jak lacný keks, nejaká lacná cukrová vata. Jahodová, takže tak. Ideme na ďalšiu vec. Potom bol som v Halfprize a chcel som strašne dlho ochutnať. Vlastne ja som už mal South Patch Kids, ale kúpil som si tam, boli to v akcii jahodové South Patch Kids. Takže ideme si to rozbaliť a ochutnať. Takže vyzerá toto takto, jahodka. Tento cuklík je asi ten najlepší, aký som jedol. Ako fakt je dobrý. Chutí to totálne jak jahoda. Mám tu vlastne 3 jahodové veci, som si kúpil. Teda cukrovú vatu, oplatky a South Patch Kids jahodové. A tie jahodové cukríky chutia viacej jahodovou, než tieto tu dokopy Tario produkty. Takže Tario produkt tam dávam, no som už povedal, South Patch Kids dávam 10 z 10. Je to fakt dobre, mi to chutí, ale každý deň by som si to nekupoval, ale ja by som bol tučný.